Tak odskapať. No, a ideme domov už? Ideme naspäť? No. Mamuška nás bude čakať. Zase? Ocko, pozrime si, Ocko, ešte si pozrime tieto stromčeky, hej? Tak však. Si. No, tak. Tento lišajník na to. Taký to lišo. No to Štík. sú pekné. Pekný. Drž? Štík. Ahoj. Tak sme natočili ten lišajník tam, dobre. Aha. Ahoj. Ahoj. Strich. Stop. No, Ocko, takže toto je pekné, fakt. Ideme, teraz pokračujeme dole, tadiaľ. Aha. Pozri sa tam, kadiaľ ideme. Tam Dobre. ideme tam. Stop. Už som zapla. No a približ. Približuje to? No. Neviem, či tam nemáš prštek. Nie je tam prštek. A oddiaľ si to zase. Jej, aké pekné toto. Oddiališ si, keď ideš Ocko, dole. tiško. Aké pekné takto. No. Ja to už viem dávno, oci. Okay. A aby ste vedeli, kto to nahral, tak to som ja. Čo je? A to si mohla so strihom spraviť. Poď sem. No a aby ste zase vedeli, kto to nahral, tak to som ja.